Lídia mi dala tie koláče na dobročinnú akciu, tak sa mi na tom nezdalo nič čudné. Dôležité je, čo sa dialo okolo tvojho auta. Mohol sa niekto z nich dostať do kufra? Ja neviem, Lídka bola celý čas pri mne. Mikita bol pri aute. Čo, myslíš, že mi ich tam dal on? Ja neviem. Šimon, ja tomu stále nemôžem uveriť. Dobre, a čo bolo ďalej? No, ďalej som sadol do auta a prišiel som na hranicu, no a tam už si bol ty, tak ja neviem, ďalej to poznáš. No, pekne. Počkaj, Šimon, hádam, a nepodozrievaš, že som pašoval vedome, lebo ja prisahám pri všetkom svetom, že ja s tým nemám absolútne nič spoločné. Bohuž, prosím ťa, pokoj, to mi ani nenapadlo. Nie, skrátka ťa hnusne zneužili. Zase Zorka? A chrabré kľúci. Vedeli, že ťa nebudem prehľadávať. V tom momente si bol najspoľahlivejší pašerák v Krivom. Táto dedina je neuveriteľná. Najprv Sergej zrujnuje celú dobročinnú akciu, potom mňa farára využijú ako pašeráckú mulicu. To dokedy takto bude? No však dokedy budú potrebovať. Dobre, a teraz čo bude? Čo, ich pozatýkaš? No, nemám dosť dôkazov. Ja, oni sú neuveriteľní. No tak farár paše tovar v aute, náčelníka policie, chápeš? To je gól, nie? Sú fakt machry.